Takého medvedíka, čo spláva 3 rozplávky a svieti. Ježiška si prosím policajné Lego. Nejakú pištol, hračkárskú. Od Ježiška by som si prijal elektrickú kolobežku, BMX bicykel a nejaké Lego. No tak chcel by som ovládacie auto a novú čepel na florbalovú hokejku. Rybaciu polievku, kapusnicu a kafla. Na Vianoce jeme väčšinou šalát s rybou a ako prvé máme oplatky a potom máme dezert. Zemiakový salát, vysmazaného kapra, rybu a nejakú kapustovú polievku. Filé, rezeň a šalát. Na Vianociach mám rád, že sa všetci stretneme. Večeru a darčeky, že rozbávame darčeky a že som s rodinou. Na Vianociach mám rád, keď sme všetci spolu a keď dostanem dobré darčeky. Na Vianoce mám rád, že máme stromček a darčeky. Prajem vám pokojné prežitie sviatku. V mene klubu vám prajem šťastné a veselé Vianoce a šťastný nový rok a pekné sviatky. Šťastné a veselé Vianoce!